Priatelia, chcel by som sa rýchlo vyjadriť k pár veciam, ktoré sa stali dnes ráno. No a jedna z nich je, že jedna pani nám reagovala na pracovnú ponuku, zavolala nám, napísala nám a v momente, ako nám zavolala a dvihli sme telefón, tak sme dostali vykričané, prečo jej voláme my a prečo jej niečo ponúkame. Chápem, omyl sa stane, pani možno klikla omylom a zavolala nám možno tiež omylom a všetko treba riešiť s kľudom. A druhá vec je k vyjadrenie k videu, kde sme oznamovali, že budeme pre vás chystať niečo ako súťaž. Tak dámy a páni, to ako rozprávam, či budem rozprávať pomaly, alebo rýchlo, alebo zakoktane, je moja vec a ja sa snažím rozprávať s vami úplne prirodzene. Nie som žiadny herec a nemám žiadny text natrénovaný. To, ako budeme súťaž oznamovať a kedy a ako a akým štýlom je naša vec. Takže my ďakujeme za pochopenie a vidíme sa pri ďalšej pracovnej ponuke.